V dnešnom videu ideme vyskúšať najsilnejší energetizer, aký som zatiaľ skúsil. Je to produkt od Darlapsu s názvom Adrenalin. No a poďme sa pozrieť, prečo je naozaj taký nebezpečný. Takže zložky, ktoré robia ten najväčší efekt sú 2-aminoizoheptán, v preklade DMHA 175 mg, N-penetyl-dimetylamín citrát, v preklade Eria jarensis 100 mg. Už len toto dvojkombo je nebezpečné. Vy ste niekedy vyskúšali drogy? Nie. 300 mg kofeínu, synefrín a GABA na pálenie tukov, no a ako čerešnička na torte, Rauwolfia extrakt a Yohimbim. Tak sa poďme na to pozrieť, ako to dopadlo. Dneska je teda točba deň. Čo ideme cvičiť, chalani? Prsia. Hrudný kôš. Hrudný kôš. Kurvo, dobre napičuje počasie, inak bude pršať. Chicken wings. Takže dneska ideme vyskúšať nové fitko v Bratislave. Som to zvedavá, ale Bruno hovoril, že to je maličké. A tak Bruno na všetko pičuje a jediné, čo on má, je čo? No on má, vieš čo? Nie, on má tak, že on má tak akurát. Keď sa bavíme o veľkosti, on má tak akurát. Niečo povedala hentáto, jeho bývalá. Jak by si sa cítil, keby sa spýtam tvojej frajerky, že aký máš penis a poviete, že taký akurát? No ja by som bol šťastný, keby mi povedal, že to bola detská porcia. Tak akurát je fajn práve, že? Akože ešte ťa mala rada frajerka, si zase nerozišiel zlom. Lebo väčšinou vieš, jak to dopadne. Ale to ešte počas ťahu povedala. Ja, no tak to je iné. No to je už horšie. To je už horšie. Takže takto sme, že vystúpili s výťahom a že vôbec nevieme, kde sme. A tuto je budova. A že tuto je fitko, kamo, aha, tuto sú preliesky, kalistetika. No čo, Kika, povedz, ty si mama. Že čo ďalej? Ty si to najmúdrejšie dokonalý, tak ty by si to mal povedať. Ty No. to vieš stále najlepšie, stále. Stále nie, len 95% času. A teraz není to percento. Nie, teraz je Nevieš tých 5%. sa preukázať. Teraz iba tých 5%, Nevieš sa no. preukázať, no. Pretringová suplementácia. Čo to máš? Cigaretku. Bačko? Nie. Cigu? To je na čo dobre? To rozťahuje cievy. Ja aj potom lepšia pumpa je z toho. Je to ako citrulín, nie? Vlastne, tu si tam citrulín ubalil. Možno to je aj tajná ona, ingrediencia, to je pretréningovka. Ale nechcem to, díky, nenúkaj ma. Tuto je predtréningový snack. Takže dneska ideme, že suplementovať toto ideme že testovať, že uvidíme, že takto, že adrenalín, takto. Už to zaosvilo po 12 rokoch. A potom tu máme, že toto, že skladné, že otvor to jaro, že zase ma sa vyťahnuť z peňazí, tak hovorím, že čo už spraviť. Nechceš mi dávať hotovosť, musíš mi dať aspoň suplementy. Čo s tým spraviť, tak hovorím, že idem otvoriť, že kola, že príchuť, že tak uvidíme, že ako to bude. Deček. Odmerka jaká, ako dosť to boli. Jaké zrno náberáš. Trošku som gauč zajebal, detail, ale platil som 20 €, takže to mi musia prepáčiť. To je, že čo, jaká dávka? Jedna kapsula, čo dve? Jedna. Fú, toto je nebezpečné. Tu je, že 5 mg johimbínu, Rauwolfia vomia extrakt, to je ako johimbín ďalší, a je tu, že 175 mg DMHA, a na to čo holie. A čo to je? Neodseli to vôbec, čo tomu je? Čo máš tým telefónom do piči? Kúp nový už. No, nový musím kúpiť. A keď to bude, že dobre, tak to pre vás, že vybavím. Viete ako. Viete na akom shope dúfam, viete na akom. Na akom shope to je. Na akom shope to je. Na akom shope to je. Bainy, Galaxy.shop. .com, Shop. Tak To vyzerá jak tá tableta z Matrixu, kamaráde. Nie je to zle. Dobre to je? Chcelo by to ešte takú väčšiu kyslosť, ale nie je to zle. Vlasy? Netoč mi vlasy. Nesmejte sa mi za vlasy, prosím vás. Kvôli vám stresujem a kvôli sebe a potom takéto vlasy. Ale keď tu si ukazujeme nedostatky, ukáž ten jebák, čo ti tam vyrašil. No čo je? Čo tam máš? Ten donárny je brána, alebo čo to je? Čo dočka, keď sa ty vyzlečeš, si chrbát natočím. No poď môj. Buď alebo. Mal som ti dať dve. Neskúsiš dve na recenziu? Alebo 3. V jednej 300 mg kofeínu, kamaráde. No a? Gram by si mohol dať. Aj horšie veci po grame si už dával, ako je kofeín. Tak čo? Horšie? Jedne proteín. Kamo, choď šťať, neštímaj si ma, hej? Ja sa to budem nastavovať zatiaľ. Pohode. Ští, pohode. Môžem aj natočiť? Akože úplne? No,
Veci sa majú takto, okrem toho, že mám strašne nabitú ruku, sme sa teraz so Skladinom dohodli, že kto semka napíše koment, najlepší, humorný, pičovinu, nechutnú pičovinu, alebo hociakú vec, proste napíšeš napríklad, že som nahý a práve som sa vysral, to je jedno, a bude tam mať, že najviac lajkov, tak dojdeme za ním osobne si zacvičiť na video a všetko preplatíme, či už v rámci cvičenia, jedla po cvičení, alebo hocičoho iného. Či je to Slovensko, Česko, nezáleží na tom, takže to som tým chcel povedať a strašne nážil na túto ruku, čo ti jebe blbé steroidy, aj. We're getting closer, the body's only just begun. You move slower, focusing on you and your ness, and we move. Goes all over. Every time I feel your touch, I can't get sober. I'm drunk on our chemistry, this burning energy. Your body talks to me, baby. I'm spoken, I'm feeling emotions. Yeah, your body talks to me. Your body talks to me, baby. I'm spoken, I'm feeling emotions. Yeah, your body talks to me. And this is only the start. And this is only the start. Ukáž jazvy na ryti. Bereš? Tak keby si chcel, aby mala tvoja budúca, že v Umans nepíšte Skladinovi, dokým nebudete mať takéto bomby. Nech nepíšu Skladinovi, dokým nebudú mať aspoň trojky. Takéto? No? Či ešte väčšie? Aj väčšie asi podľa teba. Toto pripnúť ešte na moje. Čiže... Asi takéto, nie? No ideálne. Takéto, no. Inside your eyes, can you feel the rush? Closing the gap we made, oh how I miss your touch. Push through the ceiling now, we can raise it up. Am I dreaming? Come feel what I feel, come see what I... Ale isto takí pekní chlapci, ako ty majú veľký penis. Povedz, ako to je, aký máš veľký? Feel what I feel, come see what I see. Drop the gun, let the night take over. No. Poď. Poď. Hneď poď. Mohol sa čavo napínať, vyjebal sa trošku mínus. Jebem na to. To som hovoril, že pozor, nech ťa neflešie, lebo... A teba flešlo? A mňa flešlo. No jasne, už ide zase, už sa hrnie ku tým zadným, klasika. Come feel
Kámo, samo, treba navýšiť dávky. Mesiac sypem a stále si väčší. Tak ale ja ani nesypem, to je ten problém. Kurva, to je genetika? Aj tie kerky, to si si nedal, to si sa tak narodil, že? No. Aj zuby. Zase to, pozri sa na ne. No me vypadlo ti vlaska na to, že aha. Ale hustota ešte celkom je na to, že... No, ani nie. A chceš tam byť? Chceš tam byť? Hop. Hopa. Čo si nejedol? Ale dobre, ukáž ten triceps. No daj recenzi. Daj recenziu na tom. Mám otraz mozgu. Rozjebal som sa, ako toto jazva, jedna, druhá, tretia. Ukáž? No, trošku si dostal značku, no. Ale čo hovoríš na tabletku, šlapala alebo fake? Tréning dobrý, popiči podľa mňa. Ale trošku mám aj zimnicu a crash toho, no. Silné to je kokot, nie som Ja nemám zimnicu, ani crash, ale... No, neviem, akože nemám chuť do jedla, ale skôr srdce, kámo, tebe jebe, až silné to bolo aj kokot, ale zase takú eufóriu som mal, že asi ten názov celkom aj sedí k tomu, no. Tak tie Dark Ops produkty sú fakt sila. Takže Jaro, vybal to na shop! Dobre, nehovorte dvakrát. Takže moje všeobecné zhodnotenie tohto produktu by bolo, že určite to není pre začiatočníkov, extrémne to šlape, funguje to moc na euforickej báze a tým, že tam je Joachim Beam, tak sú z toho aj strašne dobré tvrdé pumpy. Jediná nevýhoda tohto produktu je, že to až moc prekopne a potom prichádza crash, zimnice a nechuť do jedla. No ale koho zaujímajú vedľajšie účinky, keď ten účinok je brutálny. Za mňa tomuto produktu dávam overall 9,5 z 10 skrz ten crash. Môže to dole, že chalani toto trošku svalí a potom, že toto, vieš? Že to... Kamo, vyhod to. Vyhod to. Tuto som tvojim spolubývajúcim dal, tak dám aj tebe, aby sa nepovedal, že som falošný. Daj ruku. Ďakujem pekne. Počkaj, dal som im 3, tak... No. Krása, díky moc. Ale nedaj si viac ako jedno. Ale nejaký si svalnatý do piči. Tuto takto skladino parkour. Nohy na prsa, poď, rýchlo. Čo si kokot, rozjebem sa. Čo to tu? Hyundai? Toto je vozidlo, aha. Čo predáva drogy? Skade na takéto auta majú peniaze ľudia? To nechápem. Skladinu zase 15 000 ide vybrať. Klasika. No koľko ideš vybrať? Povedz. Jaký máš plán? Uvidíš, aký som chudobný. No daj. A vyber 10 €. Aj. Koľko? Rimavsko-Sobotskú výplatu už teraz vybrať, len tak? Ale nedal mi to do ponuky, že 5x100, a jak ma vypálili, ty koko, to ani nechcem, ale kámo. 300, 400, 500, nezapálili ma. Na čo ti je toľko peniazí? Vieš čo, dám do ponožky. Urobil som si SK pumpu dobrú, tak musíme dať pumpaček. Vakuum. Hop. Je to tam. Ešte chrbát. Dobre. Môže byť. Čo? Môže byť. Teraz keby to kýka. Obleď sa rýchlo. Akože nič sa nestalo teraz, počkaj. Ha. No čo, ako? Nakúpili ste? No poď daj pozrieť, ten teraz ty. No čo je? Nemáš vajca? Nemáš na to? Ale aj one, ale aj nohy. Iba v šrenkách, taktože. Nemáš na to teraz dať pozing? Neviem, že pozri, pani mi záleža povýhľa. No, hlavne, že kerky, frajer, ale že jeden pozník tu dať pred každým ukázať, na čo si robil, to nie, čo? Takže Kika nakúpila túto, no daj hal. Na to je Vianoce. prvá vec, no. A čo to je? Popíš. Tak sú to stromčeky zelené, je to jeden zelený väčší a jeden biely menší a toto je na sviečku. Ja si to viem predstaviť, na čo to je, ale... No, daj druhé. Črepník na kvet, čierny, obyčajný. Takáto zaujímavá sviečka, ktorú... Už zase píšovina. Zase, no čo to je? Je to sviečka, ktorú nezapálim, lebo chceme, aby ostal tento tvár. Takže vlastne si iba tak utratila peniaz do To prázdna. bolo euro, akože kryt, lebo bude mať nový mobil. Ponožky, pančušky. To je všetko, hej? Na sexuálne záležitosti. And this is only the start. Takto snack.